Asi nikto iný na Slovensku sa nerozprával s toľkými vojnovými veteránmi ako on. Pozná osudy desiatok frajerov, ako im hovorí, ktorí bojovali počas druhej svetovej vojny na západnom, východnom fronte alebo v Slovenskom národnom povstaní. Z jeho článkov a statusov je cítiť, ako si ich odvahu a statočnosť veľmi váži. A nikdy nezabudne vyzdvihnúť aj ich humor. Mojím dnešným hosťom je dlhoročný novinár, autor niekoľkých kníh, vytrvalostný bežec, ale aj gerilový záhradník, ktorý na sídlisku vysadil a pravidelným rezom sa stará o ovocné stromy, ktoré prinášajú úžitok jeho obyvateľom. Pavol Vitko, moje meno je Veronika Homolová-Toltová a toto je 24 podcast. Vítajte pri jeho počúvaní a sledovaní. Palko, vítaj u nás v štúdiu. Ďakujem pekne, dobrý deň. Začneme otázkou, ako si sa vlastne dostal k tomu, že sa z teba stal novinár a novinár, ktorý teda píše o armáde? Od detstva som patril v našej dedine Malé Lednice pri Považskej Bystrici medzi tzv. Čitárov. Každý niečím vynikal. Ja som ako čítal a predsa som sa dostal na strojársku priemyslovku a chalanov zaujímali rotory, karburátory a podobne, motory. A ja som so svojou pani profesorkou Máriou Kolníkovou rozoberal poéziu a prózu a vlastne ona môže za to, že som sa nestal strojný inžinier, ale nakoniec žurnalista, alebo ponúkla mi miesto šéfredaktora stredoškolského časopisu Strojár a tam sa to začalo. A tá armáda? Ja som bol 2 roky v armáde, lebo nejako som sa nemohol dostať na školu, akú som chcel, teda na filozofickú fakultu, to tiež má nejaké konotácie až do druhej svetovej, ale to je vedľajšie. Po tých 2 rokoch som sa, keď som odchádzal z Chebu, postavil do smetného koša a takto som tam striasol všetok prach, že nič s tým nechcem mať spoločné. Ale to bola socialistická armáda. Ja som fakt akože, dobre, oni vedeli, profesionalita, ale to ovzdušie, to ako sme všetci šťastní, že nás okupuje sovietská armáda, to mi bolo protivné. No, ale potom som prišiel do pravdy, to bolo v roku 1993. Niekto tam chýbal na armádu, odišiel kolega, šéfredaktor povedal, že budeš robiť armádu, ja som povedal, že to tak zabudni. A on povedal, tak dobre, však iba 2 mesiace a z tých 2 mesiacov už je to pomaly 30 rokov. A pamätáš si vlastne na takého prvého veterána, ktorého osudy si teda spracoval? Áno, pamätám sa. Ja ešte som chcel povedať toľko, že mne vojaci ako takí boli vždy blízki a keby otec nepovedal v 15 rokoch, že pôjdeš na vojenskú školu, ja by som aj išiel. Lenže on to povedal príliš prísne a direktívne a tá puberta urobila svoje. Tak nepustila. Preto som na tú vojenskú školu nešiel, ale vždy som mal k vojakom blízko, to priznávam. A preto robím aj tú robotu rád, že pracujem a píšem o vojakoch a aj o vojenskej histórii a tak ďalej a tak ďalej. No a tí prví vojak, prví ľudia, tak boli to predovšetkým dvaja Lednickí. Ja som z Malých Lednic a jeden sa volal Štefan Lednický a druhý sa volal Sebastian Lednický, pretože u nás je každý druhý Lednický, to je stará semianská dedina. A oni boli vo východoslovenskej armáde a vlastne cez povstanie sa dostali do zajatia. Hej. A prišli tak, že skutočne toho Štefana Lednického nepoznala ani jeho vlastná mama. V tak zúboženom stave prišiel, hej, prežil tie zajatecké tábory, prežil bombardovania, prežil totálny hrad, takmer zomrel. A mal som to stále vedľa seba. A od detstva ma zaujímali príbehy. Hej, moja babka tie rozprávala ešte tie príbehy z robôd a podobne a mal som vždy k tomu blízko. No a potom veľmi zaujímala činnosť partizánskej skupiny majora Popova, ktorý bol u nás v Domanišskej doline, ale aj v Kunerade, v Rajeckej doline, ktorý pôsobil. A vyrastal som ale nie v partizánskom prostredí. To prostredie bolo partizánsko-ľudácké. A tie názory boli úplne opozitné. A ja som sa medzi tým snažil nejakým spôsobom dopátrať k tej pravde. Pretože samozrejme na jednej strane to partizánske hnutie, ktoré si nesmierne a nesmierne vážim, na druhej strane tí druhí ľudia. Hej, kde je tam nejaký prienik alebo prečo takto? Hej, na tretej strane aj v našej dedine sa stalo, že tých ľudí nenazývam partizáni. Hej, to boli také všelijaké odštepenecké rabujúce skupinky, ktoré dokázali robiť aj veľmi zle. A
Veľmi som potom pátral, takže tým asi prvým bol major Popov osobne, ktorého sa mi podarilo cez veľvyslanectvo a tak ďalej vyhľadať v Kievskej vojenskej nemocnici, ktorý ešte žil. U nás to bol veľmi rešpektovaný človek, vysoký, bradatý, mohutný, s veľkým zmyslom pre spravodlivosť, veľmi tvrdo trestal akékoľvek nejaké porušenie pravidel aj voči civilom a podobne. Mm-hmm. A veľmi ho mrzelo, že práve nejakých tých pár nejakých, čo sa vydávali za partizánov, kazilo povesť. Hej. No ale bolo to veľmi pekné stretnutie na Ukrajine. On bol Ukrajinec. Jeho otca odliekla pred druhou svetovou vojnou NKVD. Nikdy už sa s ním nestretol. On sám bol šťastne zalúbený. Kúpil listky na futbal, na Dynamo Kiev a pozval priateľku na rande. Lenže z toho rande nebolo nič, pretože prišla práve vtedy druhá svetová vojna. Padol do zajatia, z toho zajatia sa prebil k svojim, vyslali ho na Slovensko, kde teda velil partizánskej skupine a bol u nás a potom sa teda vrátil. A poviem, že on mi hovorí, ja som mal obrovské šťastie. Že prečo? No lebo stále im potom tých, čo boli v zajatí, ešte stále im nedôveroval. Mm-hmm. A strašne veľa ich chodilo, teda sa dostalo do gulagov. A on sa zamestnal v cirkuse, jazdil v takej veľkej drôtenej guli na motorke, hore hlavou, dole hlavou a tak všeliako. A my sme potom v Sovietskom zväze krížom, krážom, no skrátka na mňa neprišli, že ja som bol nejaký tam v zajatí a podobne. No, potom, keď sa pouvoľnil jady, tak pracoval v jednom podniku drevospracujúcom ako riaditeľ a myslím, že bol aj v Akadémii vied. A poviem ešte jednu príhodu. On prišiel prvý raz niekedy v 67. alebo v 8. roku a v Rajci bola taká veľká skupina ľudí, v tom volá sa to, že sociálny dom. A bolo tam aj zo pár jeho spolubojovníkov. A on hovorí, a kde... Nebudem hovoriť to meno, nechcem poškodiť tých potomkov. Kde... Páša Zelený. Kde je Palo Zelený? To je môj najlepší bojovník. A všetci tam začali vystrkovať takého chrústika, takého akože Pala Zeleného. No však choď, Palo, choď. Však si partizán, však si teda máš tu 255-ku. No tak ho tam vystrkali, očividne sa mu nechcelo. Mm-hmm. A on sa na neho pozrel, ten veľký, mocný Konstantín Karpovič Popov, buchol do stola. Čo to tam mi tu vy ponúkate? Ja som svojho Pala Zeleného. A teraz z toho začal vznikať už taký malý škandál. Však toto je ten partizán Palo Zelený, čo berie tu 255-ku, mm-hmm. teda je odbojar. Lenže ukázalo sa, že ten bol doma v pivnici, mm-hmm. zavretý vo Fačkove, nič s partizánmi nemal. Ale že Palo Zelený, však to je ten Valach, čo tam na Čičmanmi pasie tie ovce. Tak on bol taký jednoducho, neangažoval sa, žiadne tribúny, nič, žiadne pasol ovce. Neprihlásil sa na tú 255-ku. No, ale teda organizátori museli naštartovať nejaký gazík. Išli tam medzi ovce na hole, posadil si ho po pravej ruke a celé tie 3 dny, čo tam bol, tak Palo Zelený sedel vedľa neho a popili trochu tej vodky a tak ďalej a tak ďalej. Takže Pospomínali. Bol to môj prvý príbeh, taký väčší príbeh bojovníka za slobodu pána Konstantína Karpova Popova. A vtipné je ešte to, že u nás, teda v dedine Domaniža susednej a v dedine Prečín je pomník, pamätná tabula Petrovi Popovovi. Som nechápal, aký Peter, však on je Konstantín. No bolo to preto, lebo tie tabule boli už od konca vojny a všetci ho poznali pod krycím menom Peter. Mm-hmm. Nikto nevedel, ako sa volá skutočne. Teda Peter. A potom, že Popov. No dobre, tak je tam Peter Popov, ale bol to Konstantín. Chápem. Ty si ako novinár, ktorý sa vlastne zaoberal takýmito príbehmi vojenských veteránov, zažil tie 90. roky, kedy sa vlastne dalo hovoriť už aj s tými západiakmi. To znamená tými, ktorí počas druhej svetovej vojny vlastne bránili alebo teda bojovali
bojovali na západe. Ako si spomínaš na toto obdobie? Aká atmosféra bola? Zažil si takú tú eufóriu od tých chlapov, že konečne teda môžu o tom hovoriť a nič im za to nehrozí? Alebo naopak takú možno nedôveru, že či naozaj, keďže posledných 40 rokov vlastne za to, že niekto bol vojak na západnom fronte, tak mu skôr hrozila perzekúcia ako teda pochvala? Veľkú zásluhu na tom, že sa títo západní bojovníci začali dostávať do nášho povedomia, má Ajsa Domanová, ktorá si zobrala za manžela Alexandra Domana, jedného úžasného chlapíka, ktorý sa dokázal cez Jugosláviu dostať do Veľkej Británie. Tam sa pripravoval na výsadok, mal v podstate skákať s Gabčíkom, potom rozhodli inak, že pôjde ako dôstojník na východný front. Medzi tým viedol ako kapitán futbalové družstvo Československa, ktoré tam hrávalo s tými druhými. A oni skrátka prišli sem. On bojoval na Dukle, bojoval v Slovenskom národnom povstaní a v roku 1948 sa ocitli na ulici. Nenávidela sviatok svätého Mikuláša, pretože na Mikuláša prišli k ním, mali služobný byt, vozvolanie, všetko im vynosili na chodník, začalo im tam na to snežiť. Ona mala dve malé deti, v podstate zúfalá situácia, on zavretý v Prahe. A ona potom v roku 1990 začala iniciovať aj s pražskými kolegami, teda s vtovami alebo s odbojármi z Čech, jednu dôležitú vec. A tá vec spočívala v tom, že tá Británia pomáhala aj materiálne týmto ľuďom, pretože väčšina z nich zo západného odboja, ktorí ostali tu, skončila alebo vo väzení, alebo boli perzekovaní. Nemali primerané povolanie a tak ďalej a tak ďalej. To sa Takže aj nízke dôchodky potom? Veľmi nízke dôchodky a oni im to akoby dorovnávali. Mm-hmm. A dohoda bola s našim ministerstvom obrany v Bratislave, že nebudú im to chodiť poštovať alebo tak, ale vždy ich prijal aj minister obrany alebo štátny tajomník, niektorý z generálov a bolo to tak slávnostne odovzdanie s veľkým poďakovaním. Tam som sa vlastne spoznal z veľa to boli veľmi, veľmi vzácni ľudia. Niektorí z nich o tom rozprávali veľmi pomaly. Hej. Napríklad sme hovorili o pánovi Špíglovi, ktorý bol z Veľkých Kapušian, jeho otec bol mlynár. Skoro celá jeho rodina skončila v Osvienčime, zahynuli. On neveril tomu, že sa nejakým spôsobom dokáže na tomto území prežiť, hoci teda Kapušiany patrili pod Maďarsko. Odišiel do Palestíny, bojoval, vrátil sa. Mlyn samozrejme už si medzi tým osvojil, sprivatizoval, ako by sme to povedali, jednoducho ukradol niekto iný. Arizoval, ako sa vtedy hovoril. Arizoval, samozrejme. A on ostal pracovať ako bežný robotník v elektrárni Vojany. Mhm. Hej, žiadne nejaké slávy, nič. Všetci ostatní, časť, čo bola trošku taká, že sa okolo dali o sebe vedieť, ich povyšovali a podobne. Odrazu tam bol jeden chlap, čo skutočne bojoval aj v Afrike, pripravoval sa na boj Británii, bol v Normandii a nič. A odrazu teda prišiel. A bolo pre mňa šťastím, že sa rozprával, lebo nechcel. Hej, chodil tam so svojou druhou manželkou a skôr tá ho tak nakriatla, že áno. No, ale ja môžem povedať, že aj pani Domanová má senzačný príbeh. Veľakrát sme o tom písali, ale nechce pristúpiť na to, žije u nás na Slovensku stále, aby sme o tom urobili nejakú väčšiu knihu a tak ďalej. To možno vieš aj ty. Áno, áno. A ja mám príbuzného, ktorý teda už dávno nežije. Je to brat mojej babky z Čiech, volal sa Čenek Robiček, ktorý bol zatvorený v Terezíne. Tam, kto mal také značky ako 3X na spise, bol určený na zabitie. Hej, bez toho, aby sa odtiaľ vrátil. A absolútna väčšina z nich bola zabitá, ale potom sa niečo tam zomlelo, niekoľkým sa podarilo schovať. A tento Čenek Robiček jednoducho to prežil. Vrátil sa tak, že už o ňom ani nevedeli. Len tí hasiči z Vodrant pri Čáslavi išli pre jedného, čo vedeli, že tam je. A odrazu na neho naďabili. Že však toto je on, že to je náš krajan z našej dediny. Tak ho doviezli domov. Matka, ktorá nebola nejaká veľká, ho zobrala na náručie. Mal nejakých 38 kg a prežil to.
je to môj príbuzný, nikdy v živote o tom nepovedal ani pol slova. Uh-huh. Hej, takže sú aj takí. Ale poviem jeden ešte príbeh na túto. On sa volal Otto Wasserberg, bol z Košíc a bol už slepý a zomieral. A vojenský pridelenec Vlado Samek, náš vojenský pridelenec vo Veľkej Británii, mi povedal: Pálko, vieš čo, je to jeden veľmi zaujímavý človek a stálo by to za to o ňom niečo napísať. Ale on ešte nikomu nič nepovedal. Ani svojim deťom. Hej. A tak ja som priletel do toho Londýna. On tam bol so svojou dcerou, ktorá ho opatrovala. To bol taký židovský penzión, dom dôchodcov. A on sa rozprával a rozprával a rozprával. Ja som si to zaznamenával. A on cez tie svoje slepé oči plakal. A potom zomrel. Ja som odišiel a on po pár dní na to zomrel. A niekoľko mesiacov potom bývala vtedy taká, to je už asi takých 12 rokov späť, v Spojenom kráľovstve v Londýne, Česi, Poliaci a Slováci na medzinárodnej holokaustu mali vždy takú spoločné stretnutie a prezentovali príbeh jednej rodiny. No a teraz teda prišiel rád na Slovákov. Slováci sa rozhodli pre tento príbeh. Hej, bol to príbeh matky, troch detí, ktorým sa podarilo nejako ujsť z Košíc. Otec tam už bol, tento chlapec nemusel, hej, bol ešte mladý, navyše nebol extrémne zdravotne disponovaný, natlačil sa do tej armády, bojoval, aj keď hovoril, že moja najväčšia zásluha je tá, že som dal dokopy alebo zachránil niemálo vzťahov. Ja som už vedel dobre po anglicky, tí chalani naši tu mali kopu frajeriek, Slováci, Česi a potom zase, keď sme boli v tom severnom Francúzsku pri Dunkirk, oni chceli všetci písať, no tak ja som písal a som to tak ešte okrášľoval a zase tie devčatá písali im, takže to je moja najväčšia vojnová zásluha. Skrátka, nerobil zo seba hrdinu, ale skutočnosti teda tým hrdinom bol, lebo do tej armády išiel a vrátim sa už len na tú spoločnú slávnosť, kde boli pozvané aj jeho deti a jeho syn, pána Wasserberga, jeden z najznámejších lekárov cez chrbtice v Spojenom kráľovstve. Veľmi si cením, že mi napísal krásny ďakovný list za to, že teda ani on nevedel nič o vojnovej histórii svojho otca a svojej rodiny a že sa to dozvedel až teraz v podstate po polstoročí. To sa tak stáva, že tej rodine sa to tak veľmi ťažko rozpráva, čo ten človek vlastne prežil. A zároveň tie deti sa niekedy aj boja opýtať, respektíve majú takú tú úctu a taký rešpekt, že keď o tom sám otec alebo mama nechcú rozprávať, tak sa vlastne nepýtajú. Toto bol presne aj príbeh pani Violy, takže viem si presne predstaviť, ako si to prežíval. Ale keď teda hovorili sme o ILS-e Domanovej a celkovo teda o veteránoch, ty si stretol aj nemálo žien, ktoré sa teda zúčastnili odboja alebo nejakým spôsobom sa do ňoho zapojili. Spomenieš si na nejaký takýto príbeh? Ja si spomeniem len tie mená. Tak ale prvom rade napríklad si spomeniem na pani Anku Bergerovú. Anka Bergerová z severovýchodného cípu Slovenska doma v dedine chodila s košíkom do lesa. Nemala v tom košíku huby, ale mala tam granáty. Tam už pôsobila partizánska skupina a jej mama sa dala do kontaktu s vojenskou posádkou, ktorá bola dočasne dislokovaná v tej ich dedine. A už boli napojení naši niektorí vojaci, ktorí rozmýšľali protinacisticky s partizánmi. Takže začalo sa to týmto. Potom ale už bola situácia neúnosná. Vypuklo Slovenské národné povstanie. Takže pani Janka Bergerová, jej staršia sestra a jej mama odišli k partizánom. Tri ženy. Ich otec niekde odišiel do Ameriky a už o ňom nikdy nepočuli. Mala aj dvoch bratov. Obaja boli v odboji, takisto. Jeden z nich asi 4 dni pred koncom vojny padol v Prahe pri pražskom povstaní. Veľmi milá, optimistická, príjemná dáma, ktorá žije v Bratislave. Ešte sa stretávame
Často telefonujem, nedávno mi dosť vyčítala, že som sa asi taký týždeň omeškal. Ako sa máte, čo potrebujete, treba niečo doniesť a tak ďalej a tak ďalej. Ale dôležité je to, že tie spomienky, hej, tie sú úžasné o tom. Ona robila doktorovi Dolinovi, ktorý bol v partizanskej skupine, lekár ako asistentku. Hej. Prala krvavé obvez, videla to šťastie, to nešťastie, tie bolesti a potom to šťastie, keď sa podarilo niekomu pomôcť. Hovorila, že najviac plakala, keď noviezli ďalší hranený, ona oprala obvezy, tie obvezy boli ešte mokré. Hej, to doktor Dolina, ona vraví, mal jeden taký chlpatý sveter, taký, čo strašne hrízol a pod ním mal košelu. No tak vraví, vyzliekol sveter, zhodil košelu, podriapal, roztrhal košelu a vraví, Janka, nepláč, je to vyriešené, bude dobré. No. My si to ťažko vieme predstaviť. Ona mala vtedy 14 rokov, hej, čo to na tých deťoch môže zanechať, ale evidentne má cez 90 a je to príjemná, statočná a optimistická žena. A je nejaká otázka, ktorú sa vždy opýtaš, alebo teda snažíš sa k nej nejakým spôsobom dostať? Napríklad ja, keď robím rozhovory s ľuďmi, ktorých teda označujeme ako preživší, či už teda hovoríme o nacistických koncentračných táboroch, alebo aj tých komunistických z tých 50. rokov, tak sa ich vždy pýtam, ako sa im po tej hroznej krivde, nespravodlivosti, po tej hroznej bolesti, po tom, ako im vlastne režim a ľudia, ktorí mu slúžili, zavraždili a milovaných ľudí, ako sa im podarilo vlastne vybudovať si znova po vojne a ten život. Čo je taká otázka, čo sa vždy skúsiš teda opýtať ty? Ja sa pýtam vždy na motiváciu. Čo vás motivovalo, pán generál Mikuláš Grovčík? Ste žili v tom Poprade, hej, v podstate no problém, hej, mladý chalan, gymnazista, to dobre, možno by vás povolali do nejakej slovenskej armády, možno by ste sa niekde zašili, ešte to vám to nehrozilo. Prečo ste sa rozhodli odísť cez Tatry, nevediac jediný jazyk, potom cez Balkán, do Francúzska, tam skoro zahynul, tam bola dezorganizácia a tak ďalej, na to nerad spomínal, potom v Spojenom kráľovstve, tá motivácia. A vždy ma udivuje to, že tí chlapci alebo aj dievčatá bez znalosti jazyka, v podstate s obmedzenými informáciami, no veď žiadny internet, nič, lebo ja som to nenávidel, ten nacizmus. Ja som skrátka chcel demokraciu. Mne bolo, ja som obdivoval to, čo sme si dokázali v tom Československu vybudovať a ja som za to chcel zbojovať. Že on vymenil to pohodlie otcovského domu, materinského náručia za to, aby v podstate bez koruny, bez jazyka, bez ničoho išiel bojovať. A toto sú tí borci, toto sú tí frajeri, ktorí skrátka... Viete, niekedy to bolo tak, že naozaj pár dní pred koncom vojny a hurá, hej. Ale toto boli tie ešte, čo absolútne netušili, ako sa to vyvrbí, ako to bude. A v podstate ten Hitler sa ukazovalo, že môže vyhrať. Našťastie nevyhral. Takže týchto obdivujem. Vždy sa pýtam na tú motiváciu. Prečo ste vymenili to bezpečie a to pohodlie za to, že ste išli nasadiť krk? A povedia ti, že to bolo kvôli tomu, že proste naozaj túžili po tej demokracii? Väčšina z nich áno, hej, väčšina z nich áno. Niektorí povedia, napríklad taký pán Schlesinger z Bytče, ktorý, bolo to takto. Hej, rodina Tisovcov, rodina Schlesingerovcov, boli 200 rokov kamaráti. Chodili si na svadby, chodili si na krstiny, jedni boli katolíci, druhí boli Židia. Hej, Schlesingerovci, okrem toho, že podporili rekonštrukciu bytčanského kostola a tak ďalej, bola tam aj tabulka aj s ďalšími Židmi v Bytči. Cez vojnu tú tabulku v Bytči samozrejme odstránili. Dosť na tom, on vraví, moja motivácia bola, že ja som tomu neveril, že sa zastaví. A moji rodičia hovoria, nie, čo ti však, ako veď my tu s Tisovcami sme kamaráti, 200 rokov, však sa poznáme, čo sa nám môže stať. No stalo sa im to, že zo 60 ľudí ostali 4. Hej, takže pre neho bola tá motivácia, ten strach, alebo tá prezieravosť skôr, že jednoducho sa rozhodol, že odíde. Hej, bol tiež mladý chalan po strednej škole, odišiel a zachránil si život. A po vojne prišiel sem a povedal, že ja som bol z toho taký zdrvený, že som sa rozhodol, že by som vlastne do smrti chodil po hroboch svojich príbuzných, obrazne povedané, a vrátil sa do Británie.
Táto časť nášho podcastu má názov 100 statočných. A vybrala som ho kvôli tomu, lebo viem, že chystáš knižku s takýmto, aspoň zatiaľ teda pracovným názvom. Určite tých ľudí, s ktorými si hovorili, je viac než 100. Ale predpokladám, že teda vybral si asi tie osudy, tie príbehy, ktoré ťa najviac oslovili, ktoré ťa najviac zaujali. Ktorý je taký tvoj srdcový príbeh? Tak, srdcový príbeh. Bol som v Londýne ako už vojenský novinár s jedným ministrom obrany a teraz ma niekto poťahal za sako a vraví, že páne, nešli by ste so mnou na pohár whisky? Ja na ňa pozerám, aký pohár whisky. No boli sme vo Westminsterskom opáctve, tam bola taká pamätná tabula československým letcom, takže vlastne s ministrom obrany, bol to vtedy Ivan Šimko, sme sa išli pokloniť a niektorí z týchto ľudí tam boli. Z veteránov. No tak ako whisky, však čo by som si nedal whisky, ale tak ja som tu v sprievode ministra, pán minister, no čo myslíte, čo? On tam bol vedľa. A však už je večerný program, viac menej voľno, no tak však keď pán generál Švarc, no a bol to generál Ivan Otto Švarc, môj skutočne povedal by som až priateľ, pretože my sme prišli k nemu na Baker Street, Baker Street, čo to známa ulica, Sherlock Holmes, on tam mal firmu. A tento Ivan, skrátka, jeho otec práve opäť z Bytče, otec ho poslal pred holokaustom, lebo bál sa, že teda príde to, čo naozaj prišlo. Ivan mohol byť až do konca vojny u jedného grofa v Walese, kde teda sa urobil taký kontakt a oni ho prichylili. On sa hneď prihlásil po vzniku vojny do britskej armády, kde brali už 16-ročných. Poslali ho na školenie a tak ďalej a tak ďalej. Pred 18-kou sa dostal do Československej brannej moci, vstúpil do Československej brannej moci. Tam ešte bola jeho sestra, tam o to musela podpísať ako splnomocenie, ona už dospelá bola. Do konca vojny lietal. Podielal sa na najväčšom úspechu 311. Československej bombardovacej perute na potopení lode Alsterufer. A o tom sa možno budeme rozprávať niekedy inokedy. Áno, áno, ale chcem len povedať to, že sme sa veľmi dobre spoznali. Pomohol som mu urobiť dve výstavy, lebo on si cez vojnu všetko fotil. Od svojich priateliek až po pohreby svojich kamarátov, ale urobil skvelý dokument doby. Urobili sme nejaké krátke dokumentiky a jednu veľkú knihu. A asi týždeň pred smrťou prvý raz sa rozplakal. My sme spolu, ja som chodil do Londýna, on chodil sem a on vtedy plakal a vraví, mi sa to zdalo až neuveriteľné, lebo aj ja už som mal také slzy na krajička, že pán Mitko, ja už sa nikdy nepozriem na tú svoju Bytču, na ten váh, ako sme splavovali s otcom z Bytče do Považskej Bystrice, na tie hory okolo. Jemu bolo tak veľmi ľuto za tou krajinou po toľkých a toľkých 10-ročiach. No takže áno, Ivan Švarc bol môj najbližší, povedal by som, priateľ v priebehu 20 rokov, až kým teda pred 3 rokmi nezomrel a často si na neho spomínam ako na sebavedomého, noblesného, usporiadaného a zároveň veselého a mimoriadne vtipného človeka. O generálovi Švarcovi určite budeme spolu nakrúcať samostatný podcast. Veľmi sa na to teším už teraz. A ďakujem ti veľmi pekne, že si si našiel čas a prišiel si nám porozprávať aspoň takto v krátkosti o tých svojich 100 statočných. Ďakujem, ďačne aj na budúce. Ďakujem, že si nás sledovali a počúvali. Dovidenia.